Vítam vás pri ďalšej časti geocachingu. Samozrejme zase ide o nočný geocaching. Tu som išiel minule ako z krátku dole a keďže už včera v noci nič nevyšlo, tak som čakal, že niečo vyjde dneska. Mal som veci nachystané, stačilo doložiť pár vecí do rúbsaku a ich baterka bola dobitá, mám ich viac a túto cestu veľmi dobre poznám, rád ju používam, lebo tu nie je toľko blata, najmä pokiaľ nie je ťažba a myslím, že teraz to, čo vidno, ešte si všimli, to je taká námraza, dneska bude studená noc do rána, jasná a studená, takže nie je to sneh, ale zamrznutá tá vláha voda. V prípade tá hmla, čo padala ešte trošku z rána. No a mňa čaká ešte jeden kopec a potom sa dozvieme, či máme 8 SKF alebo nemáme. A hneď ako sa vydýcham, je hviezdna jasná noc. Až hore svetliť, osvetlím, to vidno nebude. Mali by sme byť už veľa metre. Samozrejme miesto, kde je uložená keška, vám neukážem, ale potrebujem pozrieť, koľko metrov to je. Výborne, vieme koľko metre a môžeme ísť ďalej. Let's see. Je tam hodně veľkou, tak ideme preč. Tu v podstate dneska v noci zavíja celý les. No, začína sa noc. Srnky musia ísť dole, segiňata. A nejakí debili chcú ešte ochranu vlka. To sú takí magori, čo v živote neboli po tme v lese. Sice sprej na medvede, ale na vlkov bude dobrý. A ďalšie svoje veci na obranu, čo nosím stále, takže hlavne je taký čas si kryť chrbát a neutekať. To vám nepomôže. Ja som absolútne oddychnutý dneska, takže vôbec nebudú mať pocit, že ledva chodím. Oni sú ako profesori, oni sa vyznajú v tomto. No a pokiaľ by prišiel nejaký na kameru, tak by to bolo väčšia zábava ako srnky. Lebo
To, že ste ich počuli 2 razy vyť, ešte veľa neznamená. Teraz ideme dole naokolo takou miernou cestou. Hore som šiel s kratkami. Mrazivá noc, tak je ich počuť ďaleko. Ani nemuselo byť tak blízko, ako to vyznelo. A v podstate to nebolo dneska až tak ďaleko. Ísť ďalej by bol väčší zážitok. STF-károv nevidno nikde. Či v noci sa im tu nechce, alebo sa boja do lesa medzi vlkov. No, byť v noci v lese a chodiť kolo pomníčkov je konečne zábava. Ale reálne už nie som ďaleko od auta, k parkovisku po ceste 5 minút. Takže úplne v pohode sme to dneska dali. Máme 8 FPS po zaklínačke, aj keď trošku hore vlčíkovia zavili, však sú tu doma, ale nejakú ochranu prírody celoročnú môže furt nejaký somarek vymyslieť, čo v lese nebol celý život a najmä nie takto ako ja teraz v noci. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia na budúce.